Ďalšia choreografia v zložení Juraj Dača a Barbora Jančinová. Zuzana Fialová a Peter Modrovský. A Tomáš Bezdeda a Mirka Kocorínová. A my si teraz páry nepozývame k sebe, ale budeme sa takisto rozprávať o nich, ako to väčšinou chodí po tomto výkone. Vidím veľké úsmevy na tvárach porodcov. Veľmi sa oni báli tej spoločnej choreografie na Tap Jive. A vám je nejak veselo, tak mohli by ste zhodnotiť. Najviac zubov je vidieť Jankovi. A to nie sú moje. Ja nehovorím, že tvojich. Ja začínam? Áno, Janko. Ale nie, ja si myslím, že ako stačí málo. Treba to dobre zadymiť, málo nasvietiť. V pohode. Prehovoril nielen choreograf, ale aj režisér, vie, o čom hovorí. Prepáč, teraz povedem, čo ma Beďo naučil, že v Mukačeve pri zasnutom svetle by sme to už mohli hrať. No, nie, ja to trošku tak akože zhumánním, toto celé, áno. Vidno, že oni už nepamätajú ani nevedia, čo je Spartakiáda, hej? Vy viete, čo ste cvičili v tých červených trenírkach, o čom hovorím. Tam sme sa to všetko naučili, úžasne a tak ďalej. Oni chudátka nie. No, mne pripadali trošku ako kolektív taký v tých spoločných, jak kulaci na Kopaniciach, hej? Traja a predstierali, že sú kolektív, hej? Sóla im išli dobre, duetá dobre, ale sextet, no... To ma čaká, bolo to také šťavnaté, jak moja delená strava. Pôjdeš posledný. Ja začnem zase trochu z iného konca. Boli to 3 páry. Vieme, že každý pár má iný charakter, teda tancovania a pohybovania sa. Čiže každý to zatančil v tom svojom charaktere, ktorý mu je vlastný. A myslím, že je dosť náročné žiadať od nich, aby sa zjednotili a spojili sa v jednom charaktere. Môžem povedať, že u chlapcov Peter trošku trčal. Bolo vidno, že teda je asi... Peter, polepší sa. Trošičku. Ale u dievčat Zuzana medzi tie 2 profesionálky celkom zapadla a nebolo až také... Však Zúza to znie hrdo. Ale to znamená, že keď trčal, že bol zle. Nie, ale v dobrom, pardon. My sme to pochopili. Vyššie vyskočil, s nohami rýchlejšie tam šibrinkoval. No ani porota zatiaľ nie je veľmi synchronná, tak no. Je to ťažko zosúľadiť 4 názory, to je jasné. Ja si myslím, že napriek tej dokrutke, keď to vyzeralo pomerne tragicky, tak to nevyzeralo tu až tak tragicky, takže hlavne celkom sa bavili aj tanečníci na tom, čo tancovali a myslím, že sme sa pobavili aj my a to bolo účelom, takže gratulujem. A ten choreograf sa bavil. Ďakujeme tanečným párom za túto choreografiu, synchronu, a to je taká rada pre vás do života. Ak sa vám niečo v živote nebude... Vychutnávaš to za túto choreografiu. Naozaj to bolo pekné, nie? A keď áno, jasné. Všetko má svoje čaro. A to je také ponaučenie, keď sa vám niečo v živote nebude dariť, budete mať problémy, treba to zadymiť a málo nasvietiť a bude to lepšie. Tak. Dôležité je, že táto choreografia nebola známkovaná porotou, ale možno ovplyvní práve vás, televíznych divákov. Vy hlasujete za svoj najobľúbenejší pár prázdnou SMS správou odoslanou na konkrétne štvorčíslie. Takisto môžete hlasovať aj z pevnej linky. Informácie o hlasovaní a vôbec o tejto show nájdete na teletexte televízie Markíza, ale na web stránke www.letsdance.sk. Máte na to ešte asi tak približne hodinku. Ak hlasujete, tak sa vám môže stať taká príjemná náhoda, že televízia Markíza vás odmení prémiou v podobe 500 000 slovenských korún. Keď budete vyžrebovaní, väčšiu šancu vyžrebovaný byť máte, to je čudný slovosled, určite ste si to všimli, ak pošlete veľa SMS-iek, ale maximálne 1000 z jedného mobilu. A väčšiu šancu dozvedieť sa ešte viac zo zákulisia Let's Dance, ale zo všetkých doterajších vydaní máte napríklad v Let's Dance magazíne s Brunom. Najbližšiu stredu, kedy vlastne bude také best of zo zákulisia. Presne tak. Povedali sme všetko? To bolo v scenári. Ten text, myslím. To máme v scenári také veci. To má takto moderovať. Dnes večer sa ešte uvidíme, aspoň teda dúfame. No a my poprosíme teraz orchester, aby hral a páry nech tancujú. Pekný večer. Pekný večer.